Zdravím všetkých hráčov a hráčky, moje meno je QWERTY a vás vítam z Londýna pri ďalšom PC Building Simulátore. Máme tu náš 6. diel a hneď na začiatok vám chcem poďakovať za úžasné ohlasy na minulom videu. Aktuálne teraz pozeráme, je tam 312 pozretí, 34 lajkov a máme už 273 odoberateľov. Za posledných 28 dní mi tu na YouTube vypisuje, že sme získali 70 odoberateľov. Proste pred mesiacom som mal 200. Proste wow. A ešte na začiatok by som vám chcel povedať, keďže ja vás tu toľko nových hráčov. Ak chcete vidieť iné nové hry alebo čokoľvek proste na tomto kanáli, napíšte mi do komentáru, neviem čo chcete pozerať, takže napíšte mi nejaké hry, nemám problém s tým ich natočiť. A takisto ešte pre nových, dole v popise je Facebooková stránka, takže bežte a dajte tam like. Som rád, že sa vám táto hra páči, preto je tu na vlastne ďalší diel. A dnes máme tu na novinku, pretože vyšiel update, už vidíte, mám verziu 7.9.1. Máme tu na SLI a Crossfire, to znamená, že dve grafiky v jednom počítači. Tu na voli vlastne, tu sú Nvidia grafiky, čiže tu máme SLI a tu na máme Crossfire, čiže tieto nie sú fyzicky spojené nejako takto, ale funguje to na inom princípe a toto sú teda AMD grafiky. Tak, som level 12, mám 22 000. V tejto hre už fakt nie je čo robiť. Konečne teraz som prvýkrát dostal misie s týmito konfiguráciami, s týmito počítačmi, lebo doteraz to nejak neprichádzalo. A teda našou úlohou je fixnúť počítač, tu nám mať nejaký 3D mark. To som zobral fakt na schvál, lebo takéto vysoké skóre nevidíte len tak s jednou grafikou. Takže mi bolo jasné, že tu na budú dve. A preto som to vlastne zobral, neviem či vlastne takéto skóre dáme, ale aspoň to vyskúšame. Level up nám odomkol 1080 a autoscrew tool, to je vec, vlastne kvôli ktorej to takisto natáčam. To je vec, na ktorú som veľmi dlho čakal. Stojí to iba 8000 akože. Tak a už sa nám všetko bude automaticky šrubovať. Pri niektorých buildoch je to rýchlejšie, pri niektorých veciach je to rýchlejšie šrubovať, pri niektorých je to pomalšie. Čiže sa nám to bude niekedy hodiť. Odomkneme na budúce nejaké nové casey, čiže v podstate nič. Potom od levelu 14 tu je ešte táto tu na vec, auto cable tool, čo je fakt, toto šetrí čas. Ďalšia vec, určite ste si všimli, že nepočuť hudbu, tú hnusnú hudbu v pozadí, ktorá sa stále opakovala. Pridali možnosť pustiť si vlastnú hudbu, tu na je soundtrack, tu sú tie 4 skladby, majú celkom pekné mená, takže si môžete pauznúť video a prečítať si ich. Môžete púšťať hudbu z internetu a potom môžete ešte teda púšťať svoje hudby, takže ja som sem napchal nejaké no copyright sound playlisty, teda pesničky, takže nechám to tu potichu hrať, ako sú to staré pesničky, nemal som čas momentálne hľadať nejaké novšie a nechcel sa mi sem v edite pridávať nejaké. Poďme teda hrať, tu nám máme dať skoro 6400, už som sem dal všade 3D mark, takže to nechám bežať. Aj ten tu na položím pustiť a zatiaľ budem opravať ten ďalší. Takisto opravili ten bug, kde vlastne 3D Mark sa zobrazoval ako čierna obrazovka. No, tu máme fixnúť problém. Nejde zapnúť. Takže, aha, autoscrew, ja už som išiel šrubovať. Takže dúfajme, že to je v zdroji. No, ten autocable by bol tiež fajn, lebo jednoducho by som proste iba dal toto preč. No a teraz musím čakať, ručne to bolo asi rýchlejšie. A zdroj je v pohode. Takisto už tu nemám žiadne také ďalšie akože časti, ako tie... jak sa to volalo? No tie záslepky tu na tieto tu už nemám, tie som vedel, tie už viem predať, avšak tie side panely neviem. Tieto sú obidve z tejto casey našťastie, ale mám casey, kde mám trošku viac tých side panelov a iba zavadzajú. Tak, proste ja kliknem a všetko sa robí automaticky, to je úžasný pocit. Avšak tým pádom táto hra stráca absolútne význam. Čo tu bolo pokazané? Bola pokazaná grafika, myslím, nie? Áno. On tam mal dve. Tak by ma zaujímalo, či mu stačí jedna, keď mu dám späť. Počkať, ukáž, no grafika a doska samozrejme. Takže AMDčku, dosku, dáme sem takúto, myslím, že to je, no tá istá to nie je, to je tá najlacnejšia. Ale má podporu pre dve grafiky, takže sme safe. Ešte grafiku. Tak, teda on tu mal túto. Samozrejme, pri SLI aj pri Crossfire... Nie, pri SLI musia byť grafiky rovnaké. A pri Crossfire nemusia byť rovnaké, avšak tam je...
Ale tam ja mám taký dojem, tá limitácia, že keď jedna z tých kariet má napríklad iba 2 GB videopamäte a tá druhá má 4, tak obidve karty bežia iba na 2. Ak si dobre pamätám, nie som si tým istý. Čo tu ešte chýba? Vlastne ešte jedna grafika chýba, ale je to fixnuté. Vlastne mne stačilo vybrať tú jednu grafiku. Myslíte, že to je... Áno. Tak akože, nahradil som dosku. Bože môj, sorry za tie lagy, ale fakt ako je to zlé. 7500, koľko máš mať? 7616, stačí pridať rámku. Teším sa, ty máš 6200, máš mať 6410. Tu na to možno bude trošku ťažšie. Tu mám upgrade takisto na 8 giga. A toto má akú... Dobre, aj tak to budem musieť zastaviť, takže poď von. Akú to má frekvenciu? 2400. Tak sem dáme proste, budeš mať tu na bielu a čiernu a pustím to ešte raz, keď to neprejde, tak proste máš smolu a... A zruším ten quest. Tebe sem teda môžem dodať... tú druhú. Tak a vlastne pustí sa. OK, ešte keby pridali možnosť na customizovanie si toho zvuku, keď sa zapne systém, to by som bol rád. Poďme teda odovzdať misiu. Tuto fix. 895 proste za to, že som vymenil dosku, čo stala 200. Tieto misie sú vynikajúce. No, máme tu na ďalší upgrade. Nie. Už sa mi nechce. Avšak, vravel som, teda čítal som o tom, že fixli to kradnutie. No, nezdá sa mi to nejako, pretože sa mi stále... darí nechať si tie časti z tých počítačov. Možno to fixli pri týchto, kde to mám pri nejakých proste iných misiách, ale pri misiách, kde mám mať proste 3D Mark score vyššie, teda presne pri takýchto misiách, alebo kde stačí nahrať nejaké 3D Mark score, tak ja viem vlastne vybrať veci, ktoré ovplyvňujú to score, čiže napríklad rámku, procesor, dosku a kartu, tie viem z toho vybrať. A následne viem zrušiť quest s tým, že tie komponenty mi ostanú. Chcem nejaký build, chcem niečo postaviť. Wow, sekla mi hra. Jaj, to maily proste, ja sa stále zľaknem, že mi to celé teraz padlo, ale ono sa nestalo vlastne nič, iba došiel mail. Tak, máme tu na Adobe Premiere Pro, čiže editovací program pre videa na odporúčaných nastaveniach za 1800. Prečo som klikol na mail a nie na toto? 16 GB RAM, 980, 6500, máme všetko. Nie, 16 GB RAM nebudem mať určite. Ale inéž máme všetko, tak to berem za 1800, ako tam nebude možno až taký veľký profit, ale chcem postaviť nejakú zostavu dneska. Tak, ty máš 7700, si spokojný? Si. Súhlasím, ja som tiež. Už som to išiel zase šurbovať, ale proste to bude chvíľu trvať, keď si na to zvykiem. Ty si spokojný? Si. Takéto 3D Mark misie sa im páčia. Pretože faktom stačí iba upgradenúť tú rámku a pustiť 3D Mark a človek vám za to zaplatí 460. Za to, že som mu tam dal rámku za 100, teda aj menej. Nejaké nové časti, vlastne nová grafika iba. No, nový počítač pre streamera, áno, Scotty B, a potrebuje hrať PUBG na odporúčaných nastaveniach, kamo, ale to je drahé. Všetci vieme, že PUBG je proste zle optimalizovaná hra a na odporúčaných 970, 6700, come on, man. To vôjde do 1200, ale mám z toho profit tak 200. Dobre, ja mu to postavím. Lebo toto je taká reťazová misia, mám taký dojem, ktorá je presne o tom, že keď toto splním, dostanem nejakú ďalšiu, ktorá na to navezuje a z tej už mám proste profit. Tak, takže naša klasická obľúbená caseka, všetko je už rýchle, všetko je automatické. No, začíname power supply, ja by som si mohol dať nejaký tento, nejaký challenge, že za ako rýchlo dokážem postaviť počítač. Lebo už som proste jednoducho navyknutý na tie kroky, čo tu robím. Tu sme chceli čo? Kaby Lake? Sky Lake? Ja si nepamätám.
My sme chceli Skylake. Tak bude Skylake. Škoda, že popri tom nemôžem robiť nič iné, ale musím vlastne na to čakať stále. OK, grafiku on tam chcel 970, 970 nemám. Damn, ale 480, táto je lepšia. Myslím. Keď chcel 970. No, dám mu tam 6600, káčko, lebo tu mám u seba už veľmi dlho a stále som nenašiel build, do ktorého by som ju dal. Chcel 16 GB, no to nemám. Môžem mu dať 4, 1, 2, 3, tieto 4 štvorky. Ale neviem, či to chcem spraviť. To asi počkáme. Tak poďme teda postaviť ešte tento build. Zase mi došiel mail. Ja by som mal počkať, kým tie maily dojdú a tak ísť stavať. Tak, krásne všetko automatické. Otvor sa. Ale tento tu na už si fakt nie som istý, či tam dám mu tento zdroj, whatever. Takisto si nie som istý, či chcel Skylake alebo Kaby Lake, alebo na čo, jak čo, PUBG. Čo treba. Odporúčané, takisto Skylake stačí, 6700, viete čo, ja sa asi pozriem, lebo ja mám Ryzenov dosť veľa. i7 6700, lepšie je Ryzen 5 1600, proste Ryzeny sú v tejto hre, neviem či až, nie až nerealisticky výkonné. Hej, 1600, ja mám 1600X, whatever. A kartu, akú chcel, čo chcel? Ukáž. 8 GB RAMky, to budem musieť asi tiež kúpiť. Alebo ja mu tam dám 2 štvorky a hotovo, má smolu. 970 mu stačí. A keď mu stačí 970, to znamená, že 1060 bude tiež fajn. Či? Áno. Aj 470 mu bude dobrá. Spravíme AMD build. Mám 1000, či 470? Nemám. Hold, dostaneš to do 1060. A dám ti tie 2 giga, teda 4 a 4. Neviem, prečo som mu dal tú lepšiu ramku, ale to už je asi jedno. Ešte chladič. Niektorí z vás mi písali, že som nedal, že vraj pastu. Teda, prečo nedávam pastu? A v obidvoch prípadoch som dal. Ja som to tam potom ešte písal tomu človeku do komentáru, ja sa nepamätám, kto to bol. Ale dal som. Lebo ja to robím tak rýchlo proste, že to ani možno nie je vidno. Že tam dávam pastu. Počkať, zadný panel tu je. Áno, no hovorím, niektoré časti kejsok mi ešte ostali. No jednoducho ja dám procesor, ešte akmile sa zatvára ten kryt, ja na to dám pastu, tak dám dozadu USBčko a tak dám na to chladič. Hotovo, áno. Incomplete case. Jasné, že som zabudol na kryt zdroja. OK, a vlastne to môžem asi odvzdať. Dúfam, že to stálo za to, áno. Tento chce fix, nie, please. Ja dneska asi, áno, ešte sme chceli postaviť veľký počítač. Tak postavíme veľký počítač. Ale to urobím asi vo free builde, lebo to bude zbytočne stať veľa peňazí tu na. Takže spravíme ešte tento build a tak to skončíme. Takže asi. A takisto vravel som, že tie replace misie budete už potrebovať ten na ne hardware, ktorý bude rovnako výkonný. A to tiež nie je pravda. Proste ešte som nemal misiu, ktorá by mi napísala, že som tam dal proste o ničom dosku alebo niečo také. Tak budeme potrebovať aj toto môžem zobrať dva, aj toto dva môžem zobrať. Aj case-ku, aj nejaký cooling. Potrebujeme 8 GB RAM. Potrebujeme 16 GB RAM. Ačkaj, prečo pozerám na 8, keď 16? 16 stojí 175, 8 stojí 80. Dve osmičky sú lepšie. Zobral som toho viac, nevadí. Takedy sa to použije, niekde určite. Intel procesory máme, grafiky máme. Myslím, že máme všetko. Proste tu na už to nakupovanie je také, že no, kúpim tá, čo tam vezmem rovno 4-5 kusov.
Tento fix môžem zobrať pre mňa za mňa. Počítač si nechám zapnutý. A tu na takisto, neviem či to tu bolo minulé, ale pridali ten kalendár. Proste už je to, môžete si tu na, teraz to je ešte január, to stále treba nastaviť na mesiac, na ktorom ste. Ale je tu proste kalendár, môžete sa pozrieť iba hore a vidíte, že čo sa stane. Nemusíte chodiť ku dverám. Takisto ventilátory mi už nechodia von. No, je to všetko lepšie. A svetlo by som asi mohol vypnúť, keď už počítač nechám. Tak, funguje. Funguje, jasné, že funguje, čo by nefungovalo, však som to skladal ja. Toto môžem predať. A samozrejme, že som do toho nedal kryt na zdroj, ako u mňa býva zvykom. A ani som do toho nedal flešku, aby sa nainštaloval systém. Lebo som jednal do druhého systému. Tak, toto ešte chcem predať všetko. No, proste, tieto tu na veci nemôžete predať. Bohužiaľ. To máme teda hotové. Neviem, prečo som to prechal na PUBG, keď to má vlastne bežať. Keď má na tom ísť teda premiér. Nevadí. Collect. I messed up. Tak, to je ten náš streamer. A sa pokúšal overclockovať CPUčko, áno. Avšak si ho spálil. Super, takže máme mu replace tú CPUčko. To vezmem, lebo to je takisto easy job, easy money. A opravíme teda ešte, nie, ja už na to kašlem. Ideme si postaviť nejaký dream build, takže ja to savenem. Free build funguje tak, ako by ste proste povedali. A môžete si staviať, čo chcete. Ja tu už mám krásny systém, ako pozrite sa na to, hej. Proste červeno-bielý, úžasné. Takže ten si môžem dať sem, napríklad, alebo ja si ho nechám tu, aby sme sa na neho mohli pozerať. Sú tu nejaké ďalšie kejsky, aj teda respektíve tu na v skrini sú všetky kejsky. Takže si môžeme nejakú vybrať, môžeme vybrať nejakú cool, táto tu už je vybratá, proste celá presklaná, tak správame nejaký krásny RGB build. Myslím, že musím odmontovať aj zadnú stenu. Viete si tu nastaviť free build options, teda môžem, celé to môžeme resetovať a zároveň môžeme si nastaviť tie automatické veci. Takže ja to nechám tak, aby to bolo. Tak, poďme spraviť teda najlepší build, aký je možné. Takže potrebujeme najväčší, najlepší power supply. Škoda, že nie sú zoradené tak, ako by som chcel, aby boli. Hľadáme ten s najväčším výkonom, aj keď na to ešte hra vlastne nie je stavaná, ale... Tu je 1000, 1200, myslím, že 1500, tento tu je najlepší. 1100. Je ich tu celkom dosť, ale tento je najlepší. Tak, potrebujeme teda veľa, veľa energie, kvôli tomu, že budeme veľa žrať. Teraz nejaký najlepší disk, pre mňa, za mňa tu na... hej, toto tu mám rád celkom, dáme sem ešte, povedzme, že SSDčko, hej. 120, dáme sem čo najväčšie SSDčko, dáme sem... Počkaj, toto tu je... Toto je SSD, čo ti dáva? Oni pridali SSDčka, lol. OK, to som nevedel. Tak dáme sem SSDčko, ešte také maličké. A to sa dáva sem. Áno. Dáme sem dve. Celé to naplníme pre mňa, za mňa dáme sem ďalší 4-terový disk. Oh my god, toto kejska je úžasná. Ináč, ako toto tu, tie kejsky, čo tu sú samozrejme reálne, a s touto kejskou som tiež videl nejaké to video, proste to vyzeralo úžasne, keď do toho dáte tie RGB veci a tak ďalej. No, čo teraz? Aký chceme procesor? Asi by som spravil AMD build, keďže sú lepšie. Spravme Threadripper, lebo to je vlastne najsilnejší procesor momentálne v tejto hre. A, no, nemôžem povedať, že je na trhu, ale v tejto hre je. Takže potrebujeme TR4 socket. TR4, počkať. Počkaj, wait a second. AM4, TR4 tu je. Ale neviem, či sú aj iné. A neviem, či, ja sa neviem zradiť podľa soketu, to je celkom blbé. Tu je ďalšie nejaká iná. Ukáž mi viac info. Aha, dobrá, to mi ukáže všetko o tej doske. No aj to si môžem pozrieť, že toto má RGB, podporuje to 5 fanov a tak ďalej. Zaujímavé. Takže máme dve dosky. Ja si vezmem túto. Bože, to je veľký soket.
OK, tak ho otvoríme. Dáme sem teraz 1950x. Počkať, to sa nevkladá ako v reáli, OK. Tak to iba dáme. Koľko pasty naňho dáme? No, je to väčšia gulička ako normálne, by som povedal. Ale je to málo. Dobre, ešte predtým, než tam dáme teda nejaké chladenie, dáme nejakú najlepšiu ramku. 16, máme aj 32? Nie, 32 nemáme, tak dáme 16. Dobre, toto máme. Následne storage sme už spravili, grafiky. Oh boy, tak poďme odstraňovať tieto tuné veci. Aké sú najlepšie? V tom druhom builde som zapájal 1080-ky. Alebo vlastne tie sú najlepšie momentálne na markete, avšak, že ktoré? Sekundu. Chcem také, čo budú aj svietiť. Nepôjdeme teraz iba na najlepší výkon, ale ja sa chcem pozrieť tu na, že PC Part Ranking by som si chcel dať. Podľa PC Part Rankingu najsilnejšou kartou je Gigabyte 1080 Ti, 11 GB. Takže tu. Tu chcem. 1080 GB. Táto tu. Alebo táto tu. 1700, 1740. Táto tu je lepšia. Extreme Edition. Áno. Počkaj, tu sú ešte nejaké iné. To je 8, ale my chceme toto 11, tu Extreme, áno. Ona je na 3 sloty? Nie, na 2. Ja som iba zlý tento odšurboval. Čakajte, toto ide preč. A chcem PC parts. Aha. Ja sa čudujem, prečo to akože nevidím. A už sú spojené. Bohužiaľ to je ako vraveli. Máme zatiaľ iba tento EVGA bridge. V budúcnosti sa to samozrejme zmení, lebo tieto tu nás sú, toto sú Gigabyte karty a toto je bridge proste od inej spoločnosti. Ale tu na to sedí, tu nám máme proste EVGA karty a krásny bridge tiež. Tak, poďme teda dať chladič, na to sa najviac teším. A to ich je tu tak málo, haló, čo? Aha, to iba tie, čo fitujú, teda iba to sú iba tie, čo idú na tento počítač, OK. Tak, potom biely. Taký malý chladič na taký veľký procesor, Are you sure? Však veď stade vidím. No aj stade tu najvidno ešte procesor, čo treba chladiť túto časť. Toto je nejaké divné. Tak, budeme potrebovať RGB fany, samozrejme. Viem dať ich aj sem hore, no tak toto bude najlepšie chladený počítač v strednej Európe, prosím vás. Škoda, že sa ich tam nevošlo viacej. A nie, viem meniť farbu na všetkom, teda okrem ramiek. Tým pádom viem nastaviť niektoré veci na farbu takú, akú chcem. Takže chceme blue. Hej, tu sú karty. A tie rámky vôbec nevyzerajú dobre. Ja to dám všetko na cycle a hotovo. Ešte keď tie rámky nastavím čisto na biele, tak to bude fajn. No, máme tu náš hotový build. Oh bože. OK, orgazmus pre oči. Tak, a teraz pointa. Prečo sme toto celé stavali? Okrem toho, aby sme si ukázali, ako krásne to vyzerá. Chcem tu napustiť 3D Mark, že aké bude mať tento počítač skóre. Vlastne mal by mať najväčšie skóre v hre. Zároveň chcem pustiť 3D Mark na tomto počítači. A proste, no, prvý je CPU test. Už len toto, že to je čisto procesor, renderuje celú túto grafiku, má to 32 FPS, tento tu má koľko? Tento má 33. Čiže dokonca tu na je Ryzen 7 1700X, čiže najsilnejší Ryzen. A tu na je Threadripper, čiže tento tu na zase možno bude mať dokonca menšie skore. Možno som sa plietol. No a pozrite na to. Toto je benchmark a ten benchmark beží na 114 FPS. Jak sa pamätáte za pred troma dielmi, proste tento benchmark, robili sme ho a bežal tak na 10. Abo na 20, proste na tých klasických GPUčkách, ktorá nám posielali naši zákazníci, a teraz to beží proste na 114, what the fuck, tento tu nám beží iba na 110. Ale to je jasné, lebo toto je
menej výkonnejšia grafika. Pozrite sa na také tie plynulé. Proste wow. No a dostávame sa do časti benchmarku, kde sme ešte ani neboli. Čiže tak to vyzerá 3D Mark, keď máte veľmi výkonný počítač. A máme to tu 15763. Klobúk dole. Procesor má 9600, tento procesor má 10 000. Čiže je tu ešte možné vyššia skóra. A to je vlastne tým, že sem dáme 1800X, sorry, som povedal 1700, to, že tento procesor zmixujeme s týmito grafikami a pôjde to. Tak, to je bolo pre túto sériu, táto hra sa bohužiaľ stáva už iba repetitívnejšou, ako ju hrajete časom, pretože stále vám chodia rovnaké questy, stále vyberáte dosku a nahrádzate ju novou, proste všetky veci treba dať von, potom všetky veci treba dať dnu a vlastne keď máte už aj tie autoscrew veci a tak ďalej, tak už vy vôbec nič nerobíte, iba klikáte. Proste. Môžeme si nebudete zahrať Candy Crush, to bude vlastne možno hra na rovnakej úrovni. Keď si myslíte fakt, že treba ďalší diel a nemám prestávať a mám proste doma aj hrať kampaň ďalej až do konca, tak dajte aspoň 30 lajkov. Ja vám ďakujem za všetku podporu, ste úžasní a vidíme sa pri nejakom inom videu. Zatiaľ čus.